Naštartuj to. Pipni. Bazmek, si to dojebal celé. More. No už teraz chápeš, že keď ti niekto povie, že žena sa nepoučíva ani auto. Už teraz chápeš, ty debil. Ja prosím pána Boha, aby si ešte raz spomenul písmenko P. Ešte nepoužívaš písmenko P v živote, lebo ti vybijem všetké zuby a budeš pískať celý svoj život. Ty debil sprostý. A nemyslíš si, že toto pôjde z mojho vrecka? Ale však ja som to neurobil na schvál. Teda váš Xbox. Debil skurvený.